Thank you.
povýšila na striebornú priečku, ale možno to bol jej záujem. Miška, pekný dobrý večer. Pekný dobrý večer, že? Ja ťa idem ukázať verejnosti, nech sa páči. Pozrite sa na túto talentovanú, mladú, módnu návrhárku, ktorá je veľmi sympatická dáma, veľmi skromná. Chcem sa opýtať, čo ťa k tomu viedlo, že si sa prihlásila do tejto súťaže? Priatelia, rodičia, profesori. Tak ďakujeme veľmi pekne touto cestou, lebo ste urobili výbornú osvetu, dobrú vec, že ste na Mišku poslali do tejto súťaže. Trúfala si si, že hneď obsadíš teda tretie miesto, alebo si si tipovala, že dáš zlato alebo striebro? Veľmi rada, že som sa vôbec umiestnila. Dobre, chcem sa ťa opýtať poslednú otázku. Plány. Aké budú plány do budúcna? Posunula ťa táto súťaž a toto víťazstvo k tomu, že si si povedala, že skutočne by som sa chcela tejto profesii venovať na plné obrátky a v takom profesionálnejšom duchu? No ako ste ma na začiatku povýšili na to strieborné miesto, tak možno raz by som mohla mať aj strieborné miesto. A áno, chcela by som sa ďalej venovať modnému návrhárstvu a možno aj nejak preraziť. Výborne, áno, ambície treba mať, môžete zatlieskať Miške Gregorcovej. Ak dovolíš, Miška, v tejto chvíli ďakujem aj sympatickým dámám, modelkám. Veľmi rada by som pozvala medzi nás šarmantného pána primátora mesta Ružomberok, pána Jána Pavlíka, aby prišiel a odovzdal cenu za krásne, prepač, bronzové miesto. Dobre, striebro bude možno o rok, takže nech sa páči, poprosím veľký potlesk pre pána primátora. Pekný dobrý večer, pán primátor. Ako sa máte? Dobrý večer, ďakujem veľmi pekne. Bavíte sa? Myslím si, že áno. Myslíte, že áno. Nech sa páči, je to priestor na to, aby ste vy ako kompetentní a priamo teda túto z Ružomberka odovzdali v tejto súťaži, celoslovenskej súťaže Módny návrhár 2013 našej účastničke za krásne tretie miesto cenu. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Prvom rade mi dovolte, vážené dámy, páni, milí hostia, aby som aj ja vás osobne privítal na pôde mesta Ružomberok. Ja som veľmi rád, že už tretí ročník, aj s tým nultým, zavítal do Ružomberka. Ja verím teda, že tak ako tento tretí ročník zavítal do Ružomberka, pevne verím a verím, že s pánom novým rektorom Trenčianskej univerzity sa dohodneme, že aj katedra priemyselného dizajnu Trenčianskej univerzity zavíta opäť do Ružomberka. Bola tu 14 rokov, myslím si, že by bola škoda, aby nebola v Ružomberku. A dovolte mi teda, aby som za nás všetkých pogratuloval, zaželal mnoho úspechov, veľa invencie, veľa kreativity, veľa krásnych modelov a nech sa vám aj v živote, aj v práci a v móde darí. Ďakujeme veľmi pekne za slova pánovi primátorovi mesta Ružomberok, pánovi Jánovi Pavlíkovi. A želáme teda, Miška, veľa, veľa úspechov vo vašej kariére ďalej a hlavne aj v študijnom a osobnom živote. Michaela Gregorcová! Krásne tretie miesto v celoslovenskej súťaži Módny návrhár 2013.
2013 získal krásne druhé strieborné miesto. Ja by som ho v tejto chvíli pozvala teda k nám, aby prišiel a poctil nás svojou návštevou na pódium, aby sa vám predstavil. Pekný dobrý večer, Marek. Už, ty si nám predviedol kúsok zo seba. Bolo to dosť profesionálne. Ty si už profesionál? A tak, pekný dobrý večer prajem najskôr všetkým. No a profesionál asi, neviem ešte. Ešte nevieš. Chcem sa spýtať, čo ťa viedlo k tomu, alebo kto ťa viedol k tomu, aby si sa prihlásil a zúčastnil tejto súťaže? No tak prihlásila ma priateľka, potom sme teda ako zvládli spolu. Bolo to náročné pripraviť takúto komplikovanú kolekciu? Nie. Nie. Musím inak prezradiť, že Marek sa venuje prevažne obchodu. A ako si spomínal v zákulisí, v podstate toto je pre teba také hobby. Aj to myslím, že cítiť, pozeráš sa na to úplne tak z nadhľadu, s prehľadom a celé si to tak užívaš, nie? Presne tak. Prosím ťa pekne, ak by si mal teda možnosť, ešte raz by si sa do tejto súťaže prihlásil, neľutuješ to, hej, že si to absolvoval a získal si iba druhé miesto. Nie, práve že naopak aj každý rok. Každý rok, dobre. Marek zhovorčivý, v zákulisí troška viacej zhovorčivý, tak mu zatlieskame, možno sa osmelí. Ale zaň ho rozpráva samotná práca. Dobre, Marek, posledná otázka pre teba. Ak by sa tu náhodou nachádzal niekto, kto by mal podobné ambície ako ty, ty si bývalý študent Katolíckej univerzity tu v Ružomberku, teraz sa venuješ úplne niečomu inému, ale ak by si chcel niekoho podporiť, kto by sa chcel zúčastniť podobnej súťaže, neváhal by si a podporil by si? Presvedčil by si niekoho o tom? Má to význam? No tak samozrejme. Ale rozosmial si naše publikum. Ďakujeme veľmi pekne. Marek Turčan, ktorý v súťaži získal krásne druhé miesto. Marečko, ďakujem pekne. My si tento tvoj nezáujem komunikatívny vybavíme vzadu. Nevadí, nevadí, ale tešíme sa. Pozri, tieto slečny ako žmúrkajú tu po tebe. Ale má priateľku, viete? No, aby ste vedeli. Dobre, ideme na to, Marek, ak dovolíš, tak pozvem na pódium pána rektora Trenčianskej univerzity, pána Alexandra Dubčeka, pána Jozefa Habánika, ktorý príde odovzdať cenu za krásne druhé miesto. Pekný dobrý večer, vítajte medzi nami. Vážené dámy a páni, prajem nádherný, príjemný večer. Ďakujeme veľmi pekne. No už, pán rektor, chcem sa teda hneď v úvode spýtať, čo vy a móda? Musím sa otvorene priznať, že som skôr aktívnym účastníkom vedeckých konferencií a sympózií, než umeleckých a spoločenských podujatí tohto typu, ale po tom všetkom nádhernom, čo tu máme možnosť dnes spoločne vidieť, bude musieť do budúcna svoje rozhodnutia výrazne prehodnotiť. Ďakujeme pekne, môžete zatlieskať. Padla tu reč, ja som spomínala 16 rokov pôsobenia tuto na katedre priemyselného dizajnu v Ružomberku sa odsťahovalo. Pán primátor spomenul 14 rokov, tak si to teda uzrejmime, koľko rokov to vlastne je, čo sídlila vlastne katedra priemyselného dizajnu tu v Ružomberku? Mal pán primátor pravdu, ale ako sa hovorí, mlčať je niekedy zlato, ale na druhej strane nedá mi povedať, že každý rektor musí podporovať svojich vynikajúcich kolegov, je to jeho úlohou a to je tiež aj moja úloha ako rektora Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne a preto verím, že nájdeme s mojimi kolegami a priateľmi spoločnú reč aj na túto tému. Dobre, ďakujeme pekne. Vidíte teda pozitívnu budúcnosť tejto katedry priemyselného dizajnu, alebo? Katedra, respektíve oddelenie, má svoje pevné miesto na našej univerzite. Výsledkom je aj tretí ročník celoslovenskej súťaže Modný návrhár, takže ja o tom vôbec nepochybujem. Veľmi pekne ďakujem, pán rektor, za diplomatickú odpoveď. V tejto chvíli nastal čas, aby sme odmenili nášho Mareka za krásne druhé miesto v tejto súťaži. Je to naozaj veľmi šikovný, kreatívny mladík, tak nech sa páči, môžete mu odovzdať cenu. Ďakujem pekne. Ja, vážené dámy, vážení páni, chcem vysloviť, ale verím, že to spoločne za nás, za všetkých, svoj veľký obdiv všetkým tým, ktorí sa zúčastňujú tejto súťaže celoslovenského kola Národnej súťaže Modný návrhár 2013. Samozrejme, svoj obdiv vyslovujem tiež aj všetkým tým, ktorí predvádzajú tieto nádherné
nádherné modely. Skláňam sa hlboko naozaj pred vami, pred vašim talentom a pred vašou odvahou. Marek, prajem vám do ďalšej práce. Veľa, veľa úspechov. Ďalší rozvoj talentu aj vlastnej osobnosti. Veľmi pekne ďakujeme za veľmi úprimné a povzbudivé slova pánovi rektorovi Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka, pánovi Jozefovi Habánikovi. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme krásne, Marek, a želáme ti pochopiteľne veľa úspechov v tvojej kariére a samozrejme aj veľa úspechov v osobnom živote. Ešte raz veľký potlesk. Ďakujeme krásne aj za odovzdanie ceny. Marek Turčan. Thank you.
Dámy a páni, slovenská úspešná bolka návrhárka Veronika Hložníková, rodáčka z Bratislavy, ktorá zavítala aj sem do Ružomberka. Pekný dobrý večer, vítajte medzi nami. Dobrý večer všetkým prajem. Chcem sa vás, prosím vás, hneď takto na úvod opýtať, čo vy a móda? Tak už neodmysliteľne patrí ona ku mňa a ja k nej. Niekoľko rokov. Ako dlho sa venujete tomuto povolaniu a tomuto vášmu hobby? No, už to bude cez 15 rokov. Cez 15 rokov? To je úžasné. Mali ste niekedy chvíle vo svojom živote, že ste si povedali a dosť. Končím, necítim podporu, nikto mi nepomáha, takéto súťaže neexistujú a chcem zmeniť profesiu. Neviem, priznám sa, že sú. Samozrejme, za také dlhé obdobie človek prejde rôznymi tými vlnami, raz sa cíti hore, raz dole, ale určite nikdy som neuvažoval nad tým, že tým akože trestnem, tak povediac, takže mňa to stále nejako držalo, myslím, že je to taká práca, ktorá človek sa s ňou narodí a už bez nej nevie žiť. A tak mi teda dovolte, aby som medzi nás pozvala na pódium manažérku hlavného partnera Gala Večera firmy OZETA, pani Krausovu, a taktiež, aby som pozvala hlavného pána organizátora, pána Pavla Lizáka medzi nás a aby nám, teda, aby nás všetkých pozdravil srdečne, tak nech sa páči, poďte k nám na pódium. Pretože celkom by ma pán Lizák zaujímalo, hneď takto otázku vám položím z hurta. Aké boli začiatky tejto súťaže? Ako som spomenula, určite boli náročné. Ale myslím, že teraz ste asi spokojní, keď vidíte, že ten záujem z roka na rok rastie a že skutočne táto súťaž naberie obrátky v takom, že celom Československu. Pekný dobrý večer, vítajte medzi nami. Ďakujem veľmi pekne. Pôvodne som neplánoval vystupovať, ale nakoniec ma pani Veronika Hátala prehovorila, takže ďakujem veľmi pekne, že ste v takomto hojnom počte prišli a podporili túto akciu, ktorá skutočne mala ťažké začiatky a verím tomu, že bude mať ľahšie pokračovanie ďalej. Tuna je veľmi dôležitá jedna vec, a to síce povedať, že nastolili sme vysokú latku a každým rokom ju nastolujeme vyššie a vyššie. Bude ťažko tú latku stále ako v športe dvíhať a prekračovať. Verím, že do budúcna v roku 2014, tak ako pani Veronika Hatala hovorila, sa nám to podarí zorganizovať znova v Ružomberku a za celoštátnej účasti nielen Slovenska, ale aj Česka. Nakoľko, bohužiaľ, takéto akcie vymierajú a je toho svedkom aj Brne, čo som teraz bol, Styl Cabo, kde bola modná súťaž pre českú stranu. Bohužiaľ, tento rok už nebola, tak ma oslovili, aby som to urobil v rámci celého bývalého Československa. Ďalej chcem tu poďakovať aj ľuďom, ktorí v podstate zasponzorovali, ktorí dávali nám peniaze, ktorí nás podporovali, či už z oblasti priemyslu, ktorými máme úzko spoluprácu, alebo aj napríklad od nášho dobrého známeho poslanca Národnej rady, pana inžiniera Mojša. Ďakujem pekne a ďakujem. Ďakujeme, pán Lizák. Ďakujeme pekne. Čo je krajšie urobiť teda pre spoločnosť, ako venovať sa mladým a podporiť ich v ich talente. Takže ešte raz veľká vďaka a želáme tejto súťaži veľa, veľa úspechov. Dobrý večer, pani Krausová, aj vám. Vy ste teda za firmu OZETA prišli medzi nás. Pekný dobrý večer. Dobrý večer. Vyzeráte nádherne, musím vám povedať. Tie šaty vám veľmi pristanú. Chcem sa spýtať, ideme vyhlásiť teda meno víťaza. A chcem sa spýtať, čo vy ako firma OZETA ponúknete nášmu víťazovi pre rok 2013? Takže ešte raz dobrý večer. V prvom rade chcem poďakovať organizátorom za možnosť participovať na takomto nádhernom projekte. OZETA dáva možnosť mladým modným tvorcom prejaviť sa. A vďaka tomu môžeme prezentovať ich prácu nielen v médiách, ale aj v sieti našich značkových predajní počas celého najbližšieho roka. Takže s víťaznou kolekciou sa budete môcť stretnúť aj tam. Ešte raz veľká vďaka. A ja som veľmi šťastná, že môžem vyhlásiť víťazku, ktorou sa stáva pani bakalárka Majka Kuzmová, a tá získava prvú cenu v rámci tejto celonárodnej súťaže Modný návrhár 2013. Takže Majka, gratulujem. Veľmi pekne ďakujeme, počuli ste slova pani Krausovej. Ďakujeme veľmi pekne. No už, dámy a páni, absolútny víťaz
módny návrhár 2013 sa stáva bakalárka Mária Kuzmová, ktorá nám predvedie úžasnú kolekciu 4 živly. Nech sa páči v tejto chvíli.
pozdravila, aj keď sa priznám. Je to veľmi eterická, nežná bytosť. Máme takú dohodu, nebudem ju veľmi spovedať. Pekný dobrý večer, ahoj. Dobrý večer. No počúvaj, to, čo sme videli teraz, tak to naozaj, že na československej úrovni minimálne to bolo, čiže keby si sa prihlásil do súťaže budúci rok, tak určite to 100% vyhráš. Ďakujeme veľmi pekne za túto kolekciu. Dala veľa námahy? Dala dosť. Dala dosť. Prosím ťa pekne, neľutuješ, že si sa prihlásila do tejto súťaže? Vôbec nie, som veľmi rada. A si spokojná s týmto prvým miestom? Aké máš plány? Plány nemám zatiaľ žiadne, lebo neviem, čo prinesie budúcnosť, ale určite chcem tvoriť niečo krásne pre krásnych ľudí. Áno, pre krásnych ľudí a veľa teda kreativity ti prajeme v tej tvojej tvorbe. Veľmi pekne ti ďakujeme, Majka. Naozaj mali sme úžasný zážitok, tak poprosím v tejto chvíli ešte raz jeden obrovitánsky aplauz pre absolútnu víťazku celoslovenskej súťaži Multi Návrhár 2013. Dámy a páni, Mária Kuzmová! Ďakujeme pekne, želáme ti skutočne veľa síl, veľa nápadov, veľa kreativity v osobnom, ale takisto aj pracovnom živote. Už len taká posledná otázka na záver, kde študuješ momentálne? Momentálne študujem v Nitre, začala som prvý ročník. Už ste začali semester? Áno. Tak sa poriadne spolužiakom pochvál, dobre? Akú cenu si v piatok získala. Ďakujeme veľmi pekne, krásny večer! Ale skôr teda, som bola taká ale chceli by sme teda, Majka, odovzdať ešte cenu, dobre? Skôr teda, ako ťa pošlom do zákulisia, tak poprosím v tejto chvíli, ešte chcem pozvať na pódium pána podpredsedu Žilinského samosprávneho kraja, pána Jozefa Štrbu, aby si naozaj odišla s tou cenou, lebo už som ťa posielala, ale nech sa páči, odovzdáme cenu našej absolútnej víťazke a budeme ti držať palce v ďalšej krásnej tvorbe. Tak nech sa páči, poprosím potlesk pre pána podpredsedu Žilinského samosprávneho kraja Jozefa Štrbu. Pekný dobrý večer. Dobrý večer prajem všetkým tu v tejto sále kultúrneho domu v Ružomberku. A naozaj cítim sa tu veľmi príjemne. Vy ste sa ani teda, nečakali ste na otázku, čo sa opýtam, vy ste zlatí. Nech sa páči, poďte k nám do stredu. Skoro som vás nepozvala na pódium, bola som taká rozčarovaná z tej kolekcie, my ju totiž to zhliadli sme vzadu. Tú kolekciu a normálne som tak s údivom pozerala, že táto mladá dáma, fúha, klobúk dole. Tak nech sa páči, pán podpredseda Žilinského samosprávneho kraja, čo by ste popriali vy našej víťazke? V prvom rade by som chcel popriať Márii veľa šťastia do budúcnosti, aj keď povedala, že nevie, čo ukáže budúcnosť. Ale ja si myslím, že to, čo predviedla touto krásnou kolekciou, tak to už ukazuje, ako tá budúcnosť bude. Ja ti chcem zaželať do života a do ďalšej tvorby veľa kreatívnosti, veľa ľudí, ktorí ti budú pomáhať, veľa takýchto divákov, ktorí budú obdivovať tvoju tvorbu a samozrejme veľa ľudí, ktorí budú to, čo navrhneš, nosiť na sebe. Všetko dobré. Veľmi pekne ďakujeme za milé slova. Prebieha práve odovzdávanie cien prvému, absolútnemu prvému miestu v celoslovenskej súťaži Módny návrhár 2013. Sme skutočne veľmi poctení, že toľko mladých ľudí má naozaj záujem o módu a krásu. Už len posledná otázka, prosím vás pekne, pán Jozef Štrba, vy a móda? Ja som na tom veľmi podobne ako pán rektor Trenčianskej univerzity. Ja a móda, to je skôr to praktické oblečenie, rokovania, rôzne pracovné stretnutia. Móda u nás to je skôr domena mojej dcery, preto som ju dnes sem priviedol, ale móda patrí do života. A ja po stretnutiach s mnohými mojimi priateľmi zo zahraničia, keď počúvam, keď sa oni po mnohých rokoch vrátia sem k nám na Slovensko a hovoria, že ako tu chodia ľudia naozaj krásne oblečení a to sú ľudia, ktorí si nemajú dôvod vymýšľať, tak je to také určité zadosti učinenie, že napriek tomu, akú dobu žijeme, napriek tomu, ako možno ťažko sa niekedy prekonávajú tie dennodenné problémy, vždy si ľudia dokážu nájsť priestor na to, aby sa krásne obliekli, pretože to je pre nich sviatok a krásne oblečenie je sviatkom pre každého krásneho, mladého, ale aj staršieho človeka. Veľmi pekne ste to povedali, ani krajšie by som to sama nepovedala. Ďakujeme veľmi pekne, tlieskame pánovi Jozefovi Štrbovi, podpredsedovi Žilinského
Trnavského samosprávneho kraja. Veľká vďaka. A ešte raz teda plieskame našej absolútnej víťazke druhého ročníka celoslovenskej súťaže Módny návrh 2013, Majke Kuzmovej. Ďakujeme pekne. Priatelia, dovolím si takto familiárne vás nazvať. Neviem si predstaviť ani krajší záver ako touto prehliadkou 4 živly, ale možno iba keby nám niekto ešte zaspieval. A toho niekoho o malú chvíľu teda pozvem opäť na pódium. Chcem sa v mene všetkých organizátorov s vami rozlúčiť. Chcem sa vám poďakovať za váš čas, za to, že ste medzi nás prišli, že ste nás podporili. A pevne verím, že spoločne prežijeme ešte krásne chvíle pri tomto naozaj nezabudnutelnom stretnutí. Želám všetko dobré vám, želám vám krásny víkend a tešíme sa na vás niekedy na budúce, možno na celo československej súťaži Módneho návrhára 2014. Krásny dobrý večer! Ďakujem veľmi pekne, s týmto som teda nerátala, ostala som v takom nemom úžase. Ďakujem veľmi pekne ešte raz, bolo mi skutočne potešením. Pozvala by som všetkých účinkujúcich veľmi rada na pódium. Želám vám krásny večer a pre všetkých vás v tejto chvíli Nela Pocisková!